teritoriálne z nikdy nezabudnú. Ako my napríklad máme ráno prioritu umyť si zuby, najesť sa a podobne, tak vlastne u nich priorita celý deň vlastne pretrváva tá teritorium. Takýto domček, ktorý to majú, môže mať okolo tých 50 majiteľov za deň. Čo sa týka napríklad toho, keď majú kde jedlo, tak si oni radi uchovávajú. Onda keď na to zabudnú a vlastne potom tam vyrastie bude nejaký strom, krík alebo dačo podobné, čo tam už teda zasadili. Vo voľnej prírode teda radi roznášajú takto tie stromy a podobne, aby sa teda zväčšovali lesy. Sami to nevedia, že to robia takéto dobrú profesiu. Jedné, čo za to chcú, je viacej jedla. Nemajú radi vôbec otvorené priestranstva, pretože majú v prírode veľa dravcov, veľa vecí, čo ich vlastne mohlo zjesť. Toto je teda ten zvuk, ten teritoriálny. Tak. Čo sa týka samičky, môže mať dvakrát do roka mláďka, z čoho teda môže mať